V dnešnom videu vám ukážeme jeden naozaj praktický stôl. Volá sa Jakub, je vyrobený z poctivého dubového dreva. Má masívne nohy, oceľové vystúženie a elegantný vzhľad, ktorý vydrží roky. A čo stoličky? Ktoré by sa podľa vás k nemu hodili najviac? Pokojne nám napíšte svoj tip do komentárov. Keď k vám príde nečakaná návšteva, stôl jednoducho rozložíte. Rozkladací systém je ukrytý vo vnútri a vďaka kolieskam na nohách sa s ním manipuluje úplne jednoducho. Stôl Jakub si môžete pozrieť aj u nás na webe. Link nájdete v popise videa. Ďakujeme za pozretie a vidíme sa pri ďalšej inšpirácii z dubového masívu. Ak sa vám stôl páčil, dajte nám like alebo zdieľajte inšpiráciu ďalej.